Áno. Povedala som áno, ja mám veľmi rada túto show, takže bola pre mňa veľká čest dostať pozvanie, ale samozrejme od tej doby, kedy som sa to dozvedela, sa celkom bojím, takže som to potom zvažovala, ale myslím, že je to veľká vec sa tu na ocitnúť na tej pohovke, takže som ju nechcela odmietnúť. Asi mám predstavu, keďže mi vlastne volali s pozvánkou dojsť sem tesne potom, ako som vyniesla také veľké rúžové šaty na odovzdávanie cien Český lev a pár dní na to som mala svoju prvú prehliadku na Fashion Weeku, takže teda dúfam, že sa ma bude pýtať na veci ohľadne mody. Že prečo sedí tu, lebo ja si myslím, že tam sedí, lebo má takisto ako ja škaredý nos z tejto strany. Ja sa na to nechcem spýtať, ja mu chcem povedať, že si nepresadne. Teraz už príjemne, pretože už som v nejakej komunikácii s ľuďmi, čo sú to, ktoré sú veľmi príjemné na mňa, ale od rána som sa musím povedať, že dosť bála. Ja vždy, keď sa bojím, tak sa mi robí také ako keby polotehotenstvo na bruchu, že z jednej strany brucha to mám také nadúte, neviem, čo to je za syndrom, ale vždycky viem na tom bruchu, že áno, bojím sa, lebo už som sa naučila väčšinou ten stres nejak vytesňovať z hlavy, tak si to neviem priznať, ale videla som dneska na tom bruchu, že tam mám to polotehotenstvo, že áno, som vystresovaná. Neviem, čo som povedala, je to tak, neviem, či to budú chápať ľudia, čo som tým myslela.